zomrel kolega Ivan Gábor, 50 rokov, dlhoročný člen protikorupčné jednotky, ktorý hral na dve strany. Človek z protikorupčného. Nic nesmrdí nikomu. Začína toto byť ako na Balkáne. Tak pozor, ani u nás není takový bordel ako tady. Nedá sa veriť nikomu. V Balíkovi kauzách chýbajú spisy s dôkazmi. Čo to je? Ukáž. Iba vlastnej intuícii. Tu niečo smrdí. Niekto to tam podstrčil. Veselá krimiséria. Co stojíš ako idiot? Sílej! Bláznil si sa? To je proti predpisom. Duch. V stredu o 20:40 na Jojke.